Domáci hráči potrebovali streliť rýchly gól, ale boli to práve hostia, kto si v úvode vypracoval dve 100% šance. Na druhej strane boli nebezpečné strieľané centre z kopačky Tomoviča. Popradu sa vyplácala hra na rýchle brejky, po ktorých sa niekoľkokrát mohlo meniť skóre. Trnavčanov držal nad vodou výborný Vantruba. Hra bola celkom vyrovnaná, hra bola hore-dole, ale prvý polčas neslo tie kritériá, ktoré sme si povedali celkom, aj keď ťažko sme sa tam presadzovali. Druhé dejstvo otvoril pokus aktívneho Tomoviča. V 50. minúte sa hostia ujali vedenia zásluhou Viktora Maťaša, ktorý zužitkoval výborný pas za obranu. O 10 minút už Popradčania viedli dvojgólovým rozdielom. Bilas ponúkol gól ako na podnose útočníkovi Šašinkovi a ten sa zblízka nemýlil. Spartakovci vrhli všetky sily do útoku, ale nič im to nebolo platné. Po prehre 0-2 sa musia rozlúčiť s druhou ligou. V druhom polčasu sme išli do risku, bolo 0-0, tak sme to chceli vysunúť ešte vyššie ten pressing a tým pádom super mal na našej polovici viac otvorených dverí a tam tie rýchle protiútoky, oni majú veľmi dobre zvládnuté, ale nejde ani o to, či to majú zvládnuté, tam ide o tú kvalitu hráčov, kde vpredu majú neskutočnú kvalitu a to sa aj odzrkadlilo na výsledku. Tak škoda, hrajeme doma, chceli sme vyhrať. Prvý zápas sme vonku v Poprade prehrali 4-1, ale my sme verili, že aspoň vyhrajeme ten zápas a bohužiaľ 0-2 doma prehrali. Teraz pozrieme ďalej. Andrej Zvolenský a Marian Červenka, Spartak TV.